Dnešnú tlačovú konferenciu sme zvolali kvôli veľmi dôležitej téme. Totižto dostalo sa nám do rúk uznesenie vlády Slovenskej republiky k návrhu na vyslanie príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky do asistenčnej misie Európskej únie pre Ukrajinu. Pričom predseda vlády má tento dokument predložiť do Národnej rady Slovenskej republiky a minister obrany ho má Národnej rade Slovenskej republiky následne odôvodniť. V rámci tohto návrhu asistenčnej misie sa spomína, že okrem nevyhnutných dodávok zbraní potrebuje Ukrajina najmä dostatok príslušníkov vlastných ozbrojených síl a teda, že Slovenská republika v rámci tejto misie má pomôcť týchto príslušníkov ozbrojených síl vycvičiť a zabezpečiť. Aktuálne sa má za cieľ poskytnúť výcvik pre 30 000 príslušníkov ukrajinských ozbrojených síl. Veľmi dôležitá veta v tomto uznesení vlády je, že na základe vývoja situácie a vhodných bezpečnostných podmienok by misia mohla byť v budúcnosti presunutá na územie Ukrajiny. No a my sa chceme v tejto súvislosti ministra obrany a takisto aj predsedu vlády spýtať, že čo toto má vlastne znamenať, pretože to nie je žiadny hoax. Tá misia skutočne existuje, skutočne na úrovni Európskej únie bola schválená presne 17. októbra 2022 bola zriadená, bolo na ňu vyčlenených 106 miliónov eur s cieľom vycvičiť zhruba 15 000 ukrajinských vojakov. Takže nie je to žiadny hoax, je to realita, ktorá tu reálne je a ku ktorej sa vláda svojim uznesením nejakým spôsobom chce prihlásiť. Nie ide o žiadny hoax a keď to dáme do kontextu posledných udalostí, ktoré sa dejú, keď to dáme do kontextu toho, že vláda najskôr začala posielať na Ukrajinu zbrane, následne začiatkom roka začali okresné úrady nacvičovať mobilizáciu. Následne mi premiér Heger tu v Národnej rade Slovenskej republiky do očí povedal, že áno, samozrejme pán Uhrík, keď bude požiadavka zo západu, tak Slovensko vyšle vojakov na Ukrajinu. Následne sa hovorí o vyslaní MIGov na Ukrajinu a teraz tu máme uznesenie vlády o vyslaní slovenských vojakov na Ukrajinu. Tak sa pýtame ministra obrany a pýtame sa predsedu vlády, čo tieto dokumenty majú znamenať, čo si o tom občania, ktorí sa nás na to taktiež pýtajú, vlastne majú myslieť. Chystá sa slovenská vláda skutočne posielať slovenských vojakov, chlapov na Ukrajinu, pomáhať Ukrajincom? Chystá sa zapojiť Slovensko do vojny? Chystá sa tu, alebo nechystá sa tu nejaká mobilizácia? Chystá sa vláda predložiť tento dokument do Národnej rady Slovenskej republiky, aby zoficiálnila to vyslanie slovenských vojakov? Pýtame sa tieto otázky, žiadame vysvetlenie, žiadame to v mene transparentnosti, žiadame to v mene všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. Zoberte si, že článok 2 ústavy, odsek 2, hovorí o tom, že štátne orgány môžu vykonávať svoju činnosť len tej súvislosti a tak, čo je napísané, respektíve na základe iných zákonov. Prečo o tom hovorím? Z jednoduchého pohľadu. Táto vláda a pán minister bola odvolaná a on osobne v decembri 2022. Čiže je otázka, či vôbec na takéto návrhy a na takéto zaťahovanie Slovenskej republiky do vojny, do vojenského konfliktu, má vôbec právo a má vôbec kompetenciu takéto niečo predkladať. Veľmi zaujímavé je aj v samotnom názve materiálu slovo vyslanie. Príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky sa vysielajú na zahraničnú služobnú cestu zo zákona. Čiže tam je to absolútne jednoznačne vymedzené. Aby sa on vymedzoval, že táto misia bude prebiehať na Slovensku a nehovorí sa o tom, že príslušníci ozbrojených síl budú vyslaní na územie Ukrajiny. Poviem to tak, že je to klamstvo a zavádzanie. Pokúsime sa to aj my ešte odkomunikovať občanom a ešte sa budeme k tejto téme vrácať, aby sme skutočne ministra obrany a aj premiéra dotlačili k vyjadreniam, pretože občania si zaslúžia a majú právo vedieť, na čom sú, na čo sa majú pripraviť a aká budúcnosť ich čaká. Pretože keď sa niečo tvári ako kačica, chodí to ako kačica, kváka to ako kačica, tak asi to je kačica. A keď slovenskí vojaci alebo príslušníci ozbrojených síl majú chodiť niekde po Kieve, Charkove alebo Odese a byť tam ozbrojení a cvičiť ukrajinských vojakov, tak je to zaťahnuté Slovenska do priamého vojenského konfliktu. A môžu si to nazývať asistenčnou misiou alebo nejakými eufemizmami alebo zjemňujúcimi výrazmi, ale proste je to zaťahnutie Slovenska. Takže budeme sa k tomu vracať, budeme trvať na vysvetlení a budeme chrániť mier na Slovensku.